Ahojte, moje meno je Gabi, prezývku mám z YouTube. Prosím, dajte mi odber aj na môj kanál. Sme na skateparku, takmer sa tu, keď ma tu kamoši zaviedli, ja som sa takmer posral, ale že totálne. Je veľký, asi jak táto budova? Asi nie. No každopádne, dajte mi follow na TikToku. No, nie som taký TikToker, ale to môžeme ignorovať. A vlastne tam za mnou je. Takže ideme jazdiť. Takže dávame to do môjho púzdra a som pripravený ísť na to. Sem tuto máme môjho motokára. Takže tak, prosím, dajte odber. Ja som stiahol jedného nezornu. A vlastne jedno, dvojky. Ja som zvyšel. Ty vole! Opustáte ako úplne môj kares. Ty vole. Zabudol povedať na druhom dobre, že som sa raz vykydal. Ja mám jeden zúb opravovaný. A potom to je blbáč. Takže prosím, nehejte ma za to, že jazdím na verejnom mieste, kam nehejte ma za to, lebo ja nemám rád hejterov, ktorí ma hejtia. Ďakujem vám, že ste dokúkali tento short až do konca. Určite sa vám páčil, takže dávajte like a odber a zatiaľ čus.